Už po tretíkrát sme sa stretli v Hliníku nad Hronom, aby sme na 25 km dlhom úseku predviedli svetu naše Mazdy. Z panilej jazdy sa toho roku zúčastnilo 75 Mazd. Do kempu, kde sa konal zraz, však celkovo dorazil krásny počet 79 japonských vozidiel značky Mazda. Menšie, väčšie, staršie, novšie, ale aj úplne najnovšie, ktoré ešte svojich majiteľov nepoznajú. Tie dorazili vďaka autorizovanému predajcovi Mazda Kova Banská Bystrica. Ešte predtým, ako sme spustili oficiálny program zrazu plný súťaží, hier, hudby a zábavy, sme si na provizórnom parkovisku spravili malú výstavu našich Japoncov. Ako môžete vidieť, 90% z nich patrí do modelovej rady Mazdy 6, ktorá je medzi fanúšikmi tejto značky stále najobľúbenejšou. Vychutnajte si aj vy jedinečný pohľad zhora na zatiaľ rekordný počet Mazd na jednom mieste spomedzi všetkých zatiaľ zorganizovaných Mazda zrazov na Slovensku. No a čím si taký malý stroj, ktorý dokáže robiť veľké zábery, doplňa energiu? Predsa tým, čím aj správny Japonec, keď odloží kľúče od svojej Mazdy. Pridajte sa medzi nás na portáloch www.japonec.sk, www.japonec.eu alebo na Facebooku. Tešíme sa na vašu budúcoročnú účasť na najväčšom slovenskom Mazda zraze.